Napadá ťa, ako by si vedel predísť takémuto niečomu, keď kupuješ tú novostavbu, nie všetko je vidieť voľným okom? Čo môže ten človek urobiť podľa teba? Ja napríklad radím každému jednému človeku, a nemusí to byť len developer, môže to byť aj samostatný človek, ktorý niečo kúpi, pretože chce postaviť nejakú stavbu, ktorú chce neskôr predať. Ja radím fotiť tie stavby, a keď kupujúci má príležitosť vidieť fotky z výstavby, že napríklad boli použité také trubky na elektriku, alebo teda také kvalitné materiály na elektriku, také bolo podkopanie starej stavby alebo odizolovanie, a zo všetkého sú urobené poriadne fotografie, to dokazuje, že tá stavba bude dobre urobená. Keď niekto naopak zakrýva za veci, povie, že nič som si nikdy nefotil, nič neriešil, tak skôr si myslím, že by som sa mohol trochu obávať, či sú tam takéto veci. Nie. Je veľmi dôležité potom mať správne postavenú kúpnu zmluvu. Každého z kupujúcich sa týka zákon o skrytých vadách, ktoré sa dajú nejakým spôsobom reklamovať, a znova sa budeme opakovať. Ľudia, dajte si pozor na tieto veci, nerobte to. Možno prídeme v tých témach k tomu, že či používať alebo nepoužívať realitnú kanceláriu. My už ako kancelária vieme, čo máme v tých zmluvách urobiť, vychytať. Na každý z tých prípadov sme v podstate rokmi už pripravení, čiže tie zmluvy sú naozaj so zreteľom na to, aká tá nehnuteľnosť sa predáva. No sa veľakrát zdá, že v tých zmluvách sa riešia až blbosti, ale blbosť je to iba dovtedy, kým tá situácia nenastane. Presne tak.